Ahojte, zdraví vás Soker. Dnes máme celkom zaujímavý deň na to, aby sme si mohli natočiť nejaké nové video. V Amerike sú dnes prezidentské voľby a veľa ľudí mi píše s otázkami, ako to bude, ako to dopadne, čo to spraví s trhmi a tak podobne. Ja neviem, čo sa stane, keď vyhrá Trump, neviem, čo sa stane, keď vyhrá Hillary. Jediné, čo viem, že sa stane, je to, že nech to dopadne akokoľvek, vždycky ten trh pôjde po bežných ľuďoch a jednoducho, ak bude väčšina ľudí, alebo to nemusí byť kľudne ani väčšina, stačí, že bude nejaký veľký gambler v strane do longu, tak ten trh pôjde najprv short a opačne. Takže je to v podstate úplne jedno a ja osobne tieto veci už vôbec v dnešnej dobe neriešim, sú to podľa mňa úplne zbytočnosti. Samozrejme treba vedieť, kedy sa tieto udalosti dejú, kedy sa dáta vyhlasujú, kedy budú výsledky tých amerických volieb a tak podobne. Každopádne staviať na tom a veľmi sa tým zaťažovať nemá nejaký zmysel. Môže to byť podobné ako to bolo pri Brexite, môžete si založiť nejaký špeciálny účet na túto príležitosť a celú noc si zagamblovať. Nič iné sa nejak inak sa nedá nazvať toto obchodovanie, ktoré by bolo počas tejto noci, pretože budú znižované páky, budú rozširované spredy, budú veľké spredy, jednoducho bude to gambling a tie pohyby sa prispôsobia v podstate, tá volatilita bude prispôsobená v podstate tým spreadom, respektíve spready sa prispôsobia tej volatilite. Takže ja osobne som normálne v klasickom štandardnom móde, mám otvorené nejaké pozície, mám otvorené pozície na kanadskom dolári, to znamená USD CAD sell, s tým, že absolútne ma nezaujíma, ako to dopadne. Jednoducho pravidlá sú dopredu jasné a jasne stanovené a tie voľby budú už len nejakým impulzom k tomu, aby sa ten trh pohol a ja hrajem podľa svojej stratégie a je mi jedno, ako to teda v podstate dopadne. Takže toľko to k voľbám, úplne bez emócií. Zapamätajte si jednu vec, pokiaľ budete v tradingu zažívať emócie, pokiaľ budete riešiť všetky tieto situácie, tak nemôžete byť úspešný trader. Úspešný trading je bezemočný. Pokiaľ vaša stratégia hovorí, že v týchto situáciách sa máte vyhybať trhu, neobchodujete, tak jednoducho neobchodujete a vôbec to neriešite. Ak zase máte stratégie dlhodobejšie, robíte dlhodobejšie obchody, tak tieto situácie práve môžu byť tým veľkým impulzom, ktorý spôsobí to, že príde ten veľký pohyb, na ktorý čakáte týždeň, 2, mesiac a tak podobne. Takže držte sa toho a nešpekulujte, neriešte. Fóra sú plné nezmyslov, plné špekulácie o tom, ako to bude, čo bude, kde bude. Neviem, skadiaľ si to tí ľudia cucajú, ale sú to fakt zaujímavé veci, väčšinou len na zasmiatie. Poďme teda ďalej. Dnes by som rád ešte spomenul jednu tému, ktorá je moja poslednú dobu taká obľúbená, respektíve už som sa na túto tému veľakrát vyjadroval a stále mám potrebu niečo k tomu povedať. V poslednej dobe mi píše strašne veľa ľudí, teraz budem hovoriť o začiatočníkoch, o začínajúcich traderoch, ktorí sa nejakým spôsobom cez nejakú reklamu od brokera a tak podobne dostali k tradingu. Sú to rôzne vekové skupiny, dokonca mi píšu ľudia, ktorí majú 60, 70, 80 rokov s tým, že jednoducho si chcú zarobiť a či to má zmysel, ako to tam chodí a tak ďalej. Týchto ľudí väčšinou odbijem s tým, respektíve vysvetlím im veľmi tvrdú realitu Forexu, vysvetlím im, že ten Forex je jeden z najnáročnejších trhov, respektíve je to najnáročnejší trh, na ktorom môžu začať obchodovať a ak majú čas vo svojom veku ešte sa venovať takýmto veciam a skúšať prichádzať o celé životné úspory, ktoré by mohli zdediť ich deti a tak podobne, tak nech sa páči. Každopádne určite to neodporúčam väčšine z týchto ľudí, pretože jednoducho je okamžite vidieť, že tam nemajú šancu na úspech. Takíto ľudia sa začínajú dostávať k Forexu
a je to už až alarmujúce, akým spôsobom začínajú brokery do týchto ľudí tlačiť a je im to jedno, bez chrbtovej kosti proste tam natiahnú úplne každého s tým, že vedia, že proste tí ľudia prídu o všetko v drvivej väčšine prípadov. Nejako nič konkrétne týmto nechcem povedať, nech si každý z toho urobí vlastný názor, ale nemyslím si, že je to správna cesta, aj keď z pohľadu tradera by som mohol povedať, že je to super, pretože nám tam prichádzajú noví a noví ľudia, ktorí nám budú platiť zisky. Každopádne väčšina z týchto ľudí skončí u brokera, ktorý je demo a ktorého kapitál sa, respektíve príkazy, objednávky sa nikdy na reálny trh nedostanú. To znamená, že títo ľudia sú nám tam úplne zbytoční a je to fakt a vyslovene len v ich neprospech, a keď prídu o tie peniaze a v prospech brokera, ale určite nie v prospech nejakých traderov, ktorí obchodujú na reálnom trhu a tak podobne. V súvislosti s touto témou mám aj ďalšiu vec, ktorú by som vám dnes rád povedal, a to je to, že kurzy Forex Rebelu budem musieť znova trochu zdrážiť, práve preto, že aj do týchto kurzov sa mi začali dostávať takíto ľudia, ktorí tam jednoducho nemajú čo robiť napriek všetkým filtrom, ktoré tam mám, ktorí majú odfiltrovať týchto ľudí, ktoré majú týmto ľuďom povedať, že nie, nemáš na Forexe čo robiť, jednoducho nie je to pre teba, aj keď sa všade hovorí, že každý na to má a tak podobne. Aj napriek tomu sa mi dokážu dostať napríklad do kurzu profesionál a tak podobne a je tam potom je to tam s nimi potom ťažké, nie že by to bolo ťažké z mojej strany, každopádne tí ľudia očakávajú niečo iné od toho trhu, chcú proste rýchle zisky, ktoré tam proste nie sú. Sú tam, môžu tam byť kľudne, môže tam byť 1000% za týždeň, ale všetko len na báze gamblingu, a ak je gambling to, čo chcete robiť, respektíve to, čo chcú títo ľudia robiť, nech sa páči, sú cesty aj k tomu, ale ak chcú robiť nejaký serióznejší trading, chcú si postavať systémy takým spôsobom, aby to bolo pre nich a z ich pohľadu vždycky ziskové, tak na to sa musí ísť úplne inak. A práve preto som nútený od nového roku, naplánoval som si to takto, že od nového roku opäť zvýšim ceny kurzov, aby som odlákal, aby sa tam nedostávali ľudia, ktorí napríklad ani nemajú žiaden kapitál, majú proste 100 eur a zaplatia si kurz, ktorý stojí 1500 eur. S tými 100 eurami, aj keď pomocou mojich metód, pomocou rebelských stratégií tieto peniaze dajú sa zhodnotiť, dajú sa urobiť krásne zisky, ale nie je to dostatočný kapitál na to, aby títo ľudia mohli nejako seriózne pozerať na to, na tú budúcnosť, na ten seriózny trading. V mojich stratégiách sa bežne používajú takto malé účty, ale z pohľadu celkového kapitálu to vyzerá úplne inak. Takže ak má niekto 100 eur a chce sa venovať seriózne tradingu, tak musím povedať, že nie. Bohužiaľ, budete tu mať veľmi, veľmi ťažké, aj keď sú možnosti využívať rôznych no deposit bonusov, ktoré vám dajú 100 eur tu, 25 eur tam a tak podobne, dokonca vám aj zaplatia zisky. Sám mám nejakých takýchto brokerov na stránke a odporúčam ich nie z pohľadu toho, že vložte tam kapitál, ale z pohľadu toho, že oni vám niečo dajú a tam sa môžete niečo naučiť. Každopádne to tiež pre väčšinu ľudí nie je nejaká bohviaká cesta, pretože zistia, že zo 100 eur sa veľa muziky urobiť nedá a potom ich to ťahá gamblovať a samozrejme o väčšinu, respektíve o všetko nakoniec prídu. Na všetko sú cesty, ale ako som už povedal, musí to mať nejakú hlavu a petu a musíte vedieť, čo robíte. A ten kapitál nejaký tam určite musí byť. OK, takže aby som to nejako uzavrel, Forex je jednoducho veľmi, veľmi náročný trh a väčšina ľudí tam nemá predpoklady uspieť, nemá šancu uspieť. Väčšina ľudí, ktorí už vydržali nejaké roky
sa posúvať dopredu, učiť sa, vzdelávať sa, tak tí ľudia majú šance hlavne potom s mojimi vedomosťami, s mojimi stratégiami a postupmi. Určite tam je ten efekt najlepší. Každopádne všeobecne väčšina ľudí na tomto trhu šancu nemá. V budúcnosti určite plánujem nejakú oficiálnejšiu správu peňazí, to znamená nejaký PAM, mám nejaký fond, v ktorom budem určite spolupracovať aj s ľuďmi, ktorí už prešli mojimi kurzami, s tými najšikovnejšími ľuďmi, ktorí sa odo mňa naučili v podstate všetko, čo som vedel. Každý to hraje na nejakú inú stranu, ide nejakým iným spôsobom. Každopádne takýchto ľudí je dosť a určite s niektorými z nich budem spolupracovať aj v týchto veciach. Takže, aby som to nejako celé uzavrel, ako som vravel, kurzy Forex Rebelu od nového roka pôjdu opäť hore, s cenou hore. Tieto kurzy s cenou dole nikdy nepôjdu, pôjdu stále len hore až do bodu úplného uzavretia, respektíve do bodu takej ceny, že jednoducho nikto nebude ochotný za tieto kurzy zaplatiť. A ak niekto ešte premýšľal, že by šiel do týchto kurzov, tak má poslednú možnosť do konca roka sa tam dostať ešte za tieto ceny, ktoré sú teraz aktuálne. Od nového roka to už bude znova o dosť drahšie. Takže majte sa pekne, držte sa, nech vám dnešný deň a dnešná noc vyjde. Verím, že veľa z vás to bude obchodovať, ako som vravel, ak to chcete obchodovať, spravte si špeciálny účet, kľudne tam pregamblujte celú noc, ale musíte mať jasné pravidlá risk managementu, money managementu, musí to byť všetko jasné a vtedy kľudne môžete aj takýmto štýlom. Majte sa a držte sa.